Myslenie a kritické spoznávanie je v postmodernej súčasnosti už derivát predošlých záverov, ktoré sú prijímané nezávisle od toho, že sú neurčité a vychádzajú z individuálnych preferencií konkrétneho vnímania a jeho symbolov predpokladanej určitosti v samotnej podstate racionality a abstrakcie myslenia, ktorá pracuje už na pôde sémantiky a ohýbania potenciálnych možností v rámci teoretizovania a priorít priradených k daným systémom hodnôt v myslení a spoznávania pravdy. Počnúc Kantom ku konci 18. storočia a s príchodom Hegela filozofia urobila obrat v tom, čo nazývame základom filozofického rozboru. Marx, Schopenhauer, Nietzsche a ďalší sú až nasledovníci tohto procesu uvažovania a materialistickej matrice myslenia, ktorá používa racionalitu len ako štít už predom vybudovaných symbolov a predostretých hodnôt v rámci kategórie racionality, ktorá síce operuje s javmi tohto sveta, no predkladá závery, ktoré sa spoliehajú na to, že vychádzame z rovnakej matrice fenomenologickej skutočnosti či intuície vedúcej spontánne k materializmu, ktorý je nadstavbou fenomenologickej skutočnosti vnímania. Všetky kategorizácie fenomenologickej skutočnosti, ktoré ignorujú jej pôvodnú esenciu a neurčitosť ju totiž obchádzajú pre subjektívny pocit istoty v určitej forme a metodológii v rôznych smeroch filozofie. Kantov najsilnejší bod, ktorý ale spochybňuje celú túto líniu, je pochopenie, že aj samotný symbol a sublimálna hodnota, ktorú priraďujeme racionalite v materialistickej matrici v procese kritického myslenia, je otázna v noumenálnej hodnote reality a jej spoznávania v tom, aké veci sú samé o sebe nezávislé od ľudského vnímania a jeho kategórií či intuitívneho priraďovania hodnôt na základe vlastného presvedčenia alebo experimentovania v poli subjektívnych hodnôt a priradených označení pri procese ontologického hľadania pravdy. Mnoho posthegeliánskych filozofov ignoruje prvú a holú neurčitosť fenomenologickej skutočnosti vnímania, ktorá pred vstupom do sféry racionality a rôznych priradených hodnôt nemá žiadne konkrétne mantinely, hierarchiu ani skutočnosti, o ktoré by sme sa mohli oprieť. Táto prvá fenomenologická skutočnosť, samotný jav vnímania, je to, cez čo väčšina posthegeliánskych filozofov nikdy neprešla a okamžite skočila už na systémy a symboly, ktoré fungujú už ako deriváty samotného procesu vnímania vo vlastnej individuálnej kategórii myslenia a kritiky rozumu nezávisle od prvej skutočnosti a neurčitosti, ktorú prináša pôvodný akt vnímania s celým jeho transcendentálnym obsahom, ktorý sa dokáže v rôznych symboloch ohýbať do úplne nových skutočností či interpretácií podľa intuitívnych alebo autoritatívnych predpokladoch k samotnému vnímaniu a jeho kategorizácie. Ako stručný príklad uvediem samotný fakt, že prvá vnímateľná skutočnosť, teda naše vlastné ja, ktoré je v materialistickej matrici myslenia priradená k telu, je predpoklad kategorizácie už nadstavba vo filozofii, nie jej fenomenologická skutočnosť. To, ako sa veci javia a aké sú v samotnej podstate, sú dve odlišné skutočnosti, ktoré sa nemôžu zamieňať. Z pozície najjasnejšej fenomenologickej podstaty je všetko v rámci vnímania AD. To druhé, čo nie som ja. Akt falošného ega alebo stotožnenia vychádza až z konceptu vnímanej inteligencie, ktorá určuje symbol pre spoznávanie už v rámci kategorizácie vnímania vonkajšieho prostredia a vlastností inteligencie, ktorá obhajuje pozíciu v samotnej inteligencii, nie pozíciu v oblasti podstaty čistého vnímania. Nazerania prvej skutočnosti bez interpretácie rozumu pod obalom daných hodnôt vo vonkajšej matrici a jej kategorizácie. Inak povedané, rozum má slúžiť pozícii vnímania a snažiť sa vysvetliť vedomie, no nemá sa ho snažiť meniť či kategorizovať z pozície vonkajších symbolov a ich kategórií, ktoré dokážu meniť jeho pôvodné transcendentálne črty a hĺbku, význam či celkové smerovanie. Čistá filozofia je v podstate tá, ktorá nesklza hneď k vonkajším javom a samotnej interpretácii bez pochopenia a významu prvej fenomenologickej skutočnosti, ktorá obsahuje celý kolos neurčitosti a numinozity. Preto je pôvodná filozofia plná pochybností aj v tom, do akej kategorizácie či symbolickej interpretácii sveta spejeme. Zatiaľ čo rôzne filozofické koncepty a smery už operujú v rámci dedukcie, ktorá stavia na bodoch, ktoré sú individuálne, intuitívne a subjektívne vzhľadom k osobe, ktorá ich prezentuje. Preto sa nemôžu nikdy v plnom rozmere považovať za čisté či objektívne, pretože sami seba nevnímajú dostatočne kriticky a veci, ktoré budujú v poli vnímania, stavajú na symboloch, ktorú autoritu v čistom vnímaní nikto nemusí prijať, pretože sa odvoláva na vonkajšie javy mimo vedomia, ktoré je skutočnou esenciou toho, z čoho spejeme a kým vlastne sme. To jest, samotná inteligencia nemôže nikdy plne definovať vedomie, ktoré ju presahuje a definuje vo svojom základe a akte vnímania. Vedomie presahuje sémantiku filozofie, racionality, jej kategorizácie, označenia aj falošné egá s ich systémami, matricou myslenia a hodnotami vo vzťahu k tomuto svetu.
Celý tento kolos filozofie je založený na stotožnení aktu vnímania s konceptom a symbolom materializmu. Ja som toto a toto je moje sa dá interpretovať ako subjektívna pozícia v poli prvej fenomenologickej skutočnosti. Táto samotná interpretácia ale nie je založená len z poli racionality, ale aj z pozície fenomenologického nazerania. To, čo vnímame, je vždy pôvodne ader. Koncept ja do neho vniká až neskôr. Semantika týchto pojmov je len vedľajšia skutočnosť. V samotnom akte vnímania je pojem ja predĺženým chápadlom stotožnenia vedomia s vonkajším objektom zatiaľ čo skutočnosť, že sa jedná o niečo mimo nás, realitu a energiu od nás oddelenú, je pôvodným javom vo vedomí, inak povedané status quo, ktoré si nevyžaduje interpretáciu. Pretože je už od začiatku vnímane priamo aj bez akejkoľvek interpretácie či kategórie rozumu. To jest, že vnímame svet vo vedomí, nie sme svetom ani jeho javmi. Vedomie nie je svet, ktorý vníma. Iba skrze kategórie rozumu a mysle dochádza k určitému stotožneniu a následnej interpretácie už v rámci matrice, ktorá operuje v rámci tohto stotožnenia. Celá táto vetva filozofov, ktorá vychádza z dedukcie a matrice materializmu, je zaujatá voči samotnému aktu vnímania už z pozície kategorickej hodnoty racionality, ktorú jej priradili sami na základe svojej individuálnej viery, nie na základe samotného vnímania, ktoré aj kategórie rozumu a jeho symbolov vníma ako ader. To druhé, čo je vnímané, ale čím v samotnej podstate nie je. Každá potenciálna autorita alebo symbol v kategórii rozumu je totiž vzťažná len sama k sebe a vlastnej interpretácii a nemá priamy vzťah k skutočnosti sveta taký, ako je, pretože reálne nevieme, do akej miery je interpretácia javu inteligencie skutočná vo vzťahu k svetu a v tom, aký je mimo našej kategorizácie či priradených symbolov v samotnom akte vnímania. Skutočnosť, že náš koncept ja je v žitej realite toho, čo nazývame život, v rôznych symboloch nadstavbou pôvodného vnímania hovorí o tom, že všeobecne nežijeme v prvej fenomenologickej skutočnosti vnímania a všetci aj vrátane rôznych filozofických štruktúr v ich individuálnych konštruktoch a smeroch sa snažia o vyjadrenie symbolov, ktoré už budujú na koncepte ja. Ako určitej predstavy vo vnímaní, ktorá interpretuje okolitý svet vo vzťahu k jeho vonkajším štruktúram ako k sebe, vedomiu. Táto skutočnosť sa ale z fenomenologickej podstaty nedá nikdy overiť, pretože už aj samotné vedomie je numinózny jav, ktorý síce môže byť kategoricky vysvetlený z pozície materializmu a predstaviť určitý uspokojivý koncept. Realita a neurčitosť tohto konceptu závisí od našej úprimnosti a prvej fenomenologickej skutočnosti, ktorá ho nedokáže nikdy plne obhájiť, nakoľko aj samotná forma racionality a symbolov, ktoré v ňom operujú, sú spochybniteľné, nedostatočné a vychádzajúcej z individuálnej autority mimo akt samotného vnímania. Vedomie a vnímanie je základom pre všetky ostatné skutočnosti, preto je pôvodné vnímanie hierarchicky vyššie ako symboly, ktoré od neho derivujú. Inak povedané, aj samotná racionalita je k nemu vzťažná a nemôže ho ignorovať, aby nestratila svoj symbol toho, čo reprezentuje. Ináč sa jedná o nekoherentnú väzbu, ktorá spätne popiera substanciu, z ktorej vyviera a na ktorej báze operuje. Rozum samotný operuje už v rámci vnímania a jeho stotožnenia v koncepte ja a moje v poli vnímania. Preto je racionalita až vonkajší layer fenomenologickej skutočnosti, ktorá je vždy v pozícii ader. Tento svet a všetko, čo v ňom vnímame, je odlišné od nášho individuálneho vedomia. Je v jeho poli ako objekt pozorovania. Aj vrátane nášho tela, mysle, inteligencie a ďalších javov. O tejto skutočnosti práve píše Bhagavatam v kapitole Jnana Jógy. To, akým spôsobom môžeme vnímať javy, ktoré sú síce mimo vedomia, ako by boli našim vlastním ja a vyjadrením našej kontinuity života v čase už závisí od jednotlivých potencií duše ako individuality a jej vnútorných transcendentálnych faktorov, ale to samotné je celý ďalší topik a dlhá téma sama o sebe, ktorá je už závislá od faktu, že chápeme túto prvú rovinu skutočnosti. Že nie sme toto telo, myseľ, inteligencia a tak ďalej. A preto v nich samotných nemôžeme hľadať skutočnú autoritu ani z nich dedukovať konečnú pravdu o svete okolo seba. V teoretickej platforme. Na základe tohto všetkého môžeme vidieť, že Bhagavatam prezentuje v základe čistú filozofiu, ktorá je uspôsobená aj na naše individuálne podmienenie, napríklad stotožnený s inteligenciou alebo falošným egom, ktoré výsledne speje k určitému procesu spoznávania. Táto transcendentálna filozofia, ktorá sa prezentuje v Bhagavatame, je v skutočnosti už aj teraz, práve v tomto momente absolútna a dokonalá, presahujúc všetky vyjadrenia ľudí a filozofov modernej doby. Problém je, že ako ľudia si to neuvedomujeme. Pretože sme príliš upätí na systémy filozofie, ktoré už operujú v rámci materialistickej matrice myslenia a jej kategórií.
Tá samotná o sebe ale nemá reálnu podstatu, z ktorej by vychádzala, pretože jej symboly a autorita sa v konečnom zmysle odkazujú len samé na seba a svoju intuitívnu hodnotu preferencie vzťažnej na vonkajšie štruktúry mimo vedomia. Samotná podstata fenomenologickej skutočnosti, ktorá je aj vo filozofii veľmi cenená, sa obracia proti rôznym štruktúram a predstaviteľom filozofickej komunity práve tým, že sa sťahuje od týchto vonkajších štruktúr k samotnému aktu vnímania. Aj to, že sa v postmoderne tieto veci vysvetľujú cez retardovanú sémantiku materialistickej filozofie, ktorá je zdĺhavá a nepriama, neúplná, jej slová explicitné a tak ďalej. Je určitým výsledkom nekonečných kategórií v samotnej podstate posthegeliánskych smerov, ktoré otupili pôvodnú filozofiu na impersonálne tliachanie o tom, že život je v podstate o stotožnení vedomia s hmotou a vymýšľaní si subjektívneho cieľa života v poli týchto idealistických a vonkajších štruktúr vedomia. Aj napádať alebo kritizovať tieto smery z čistejšej fenomenologickej perspektívy si vždy vyžaduje namočenie do bahna ich neschopnej a nepraktickej sémantiky, ktorá odvádza pozornosť od podstaty k rôznym impersonálnym a abstraktným kategóriám. Ako náhle sú ale pochopené, tak odhaľujú vrtkavé systémy a štruktúry založené na subjektívnej viere skrytej v prostom fakte toho, že sa jedná o vieru v materializmus, ktorá je niečo ako novodobé náboženstvo skajentizmu, ktorý vznikol ako odklonenie od religiozity v dobe osvietenstva. Ich závery, teda závery postmoderny, sú totiž v mnohých oblastiach odrezané od aktu pôvodného vnímania a pracujú v kategóriách a metodológii, ktorá je nanajvýš subjektívna, nepriama a nedokonalá. Rôznorodosť tejto filozofie, ktorá vníma vedomie vo vzťahu k telu ako konečnú skutočnosť, by sme mohli nazvať aj ako zaujatú a neschopnú kritického myslenia mimo tzv. Kritické myslenie v materialistickej matrici, ktorá im vyhovuje a je neschopná sebakritickej filozofie a objektívnemu prístupu. Vo filozofickej komunite ľudia všeobecne operujú už v rámci symbolov a kategorizácie, ktorú si vzájomne schvaľujú, netušiac, že ich samotné základy sú vratké a postavené na subjektívnych predpokladoch dialektického materializmu, ktorý nemá žiadnu autoritu okrem tej, ktorej uveril, že ňou disponuje vo svojich kruhoch. Osoby ako Derrida, ktorý rozpoznal nedokonalosť filozofickej sémantiky dnešnej doby, alebo Husserl, ktorý načrtol smer fenomenologickej filozofie, sú len počiatkom nevedomých faktorov, ktoré sú v tejto oblasti stále všeobecne ignorované a prehliadané, no objavujú sa čoraz viac v hojnejšom počte. Celý smer novodobej postmodernej filozofie by sa dal prirovnať k sémantike otrhnutej od reality vedomia, k realite štruktúr fungujúcich už v rámci materialistickej matrice, ktorú len málo kto spochybňuje. Existuje pár výnimiek ako Jung, Heidegger a tak ďalej. Ale v skutočnosti sú odsunutí bokom, pretože kolektívne nevedomie a paradigma sa vyžíva v symboloch, ktoré spejú k záverom žijúcich z predstavy, že sme vlastne vo vonkajšom svete a vedomie ako také je viac objektom ako subjektom v poli vnímania. To má za následok rôzne okultno-kybernetické filozofické smery, ktoré sa rodia na západe. Nick Land a akceleracionizmus, ktoré sa snažia vysvetliť prítomnosť polobohov a vyšších bytostí skrze kybernetický priestor synchronicity vo vonkajšom, pre nás viditeľnom svete skrze externé príčiny v neznámom, pre nás nepochopiteľnom svete za našimi zmyslami. Zatiaľ čo predpoklad idealizmu, transcendentálne vedomie a jeho prejavy sa vždy brali ako teoretický a nereálny predpoklad. Druhý predpoklad, vedomie ako produkt hmoty, materializmus, bol všade prijímaný ako hotová vec, ktorú by sme nemali spochybňovať. Výsledkom je neúprimná a zaujatá filozofia súčasnosti, ktorá ľudí metie a odvádza od hlbšej pravdy. Čiže presný opak toho, o čo sa má filozofia ako taká usilovať. Spájať veci opätovne s absolútnou pravdou, Bohom a transcendentálnou príčinou nad horizontom času a priestoru.